Vedeli ste, že ženy majú na Slovensku v priemere o petinu nižšie platy ako muži? Aj v 21. storočí veria mnohí ilúzii, že práca žien má nižšiu hodnotu než práca mužov. V Lidli ku všetkým pristupujeme rovnako, čo znamená, že za tú istú prácu platíme rovnako mužom aj ženám. Sme rôzni a zároveň sme si rovní. Lidl. Správna voľba.